okrem toho, že si taký aktívny a zajtra radioaktívny. Jednou z ďalších zastávok projektu Objektívom k udržateľnosti bola obec Prenčov, kde sa nachádza sídlo a hlavné zázemie združenia Artkruh. Pozemok sa nachádza na kraji obce a pomaly sa stráca v divokej prírode, ktorá ho obklopuje. Je krásnou ukážkou toho, že permakultúra nie je len o záhrade. Nájdete tu síce permakultúrnu záhradku, ovocné kry a stromy, no Artkruh je i miestom spájania a vzdelávania. Miestom, kde možno tvoriť a ponoriť sa do vod kreativity. Nájdete tu napríklad keramickú či drevársku dielňu. No, keď už chápem, tak kľudne daj. Tak som dal, že to oblina. Je úplne iný ako ostatné domy. Hej? Že všetky sú takéto, že je dom, gánok a otočený na juh. Takže dolina nám smerom na juh. A úplne ako stromová štruktúra, aj keď ideme vzory, pasca za pascou. V priestoroch Artkruhu je možné sa ubytovať či zúčastniť sa vzdelávacích aktivít. Zaujímavosťou je, že združenie je hostiteľskou organizáciou programu Európskeho zboru Solidarity, takže tu môžete stretnúť ľudí z rôznych krajín. Dáva mladým ľuďom z celej Európy možnosť zúčastniť sa dobrovoľníckych aktivít. Dobrovoľníci sem chodia na ročné programy, počas ktorých si môžu vyskúšať, aké to je žiť permakultúrne na vlastnej koži, blízko prírode, v krásnom prostredí neďaleko Banskej Štiavnice. Víziou miesta je stať sa sebestačným centrom kreativity a neformálneho vzdelávania. Hlavnými témami, ktorým sa Artkruh venuje, sú permakultúra, tradície, umenie a remeslá, a v neposlednom rade je to téma budovania komunít, ktorá je zakladateľovi združenia Martinovi Gavalierovi veľmi blízka. Martin sa v oblasti permakultúry totiž venuje najmä sociálnej sfére. Je lektorom v škole permakultúry, na Kurzohrad zdieľa poznanie, že permakultúra nie je len o záhradách, ako si to mnohí ľudia myslia, no je oveľa širším pojmom, vychádzajúcim z troch pilierov. Prvým pilierom permakultúrnej etiky je starostlivosť o zem. Druhým je starostlivosť o ľudí a ich potreby. Permakultúra je založená na vzťahoch, ktoré by sa mali navzájom rozvíjať a podporovať. Tretím pilierom je zdieľanie či limit spotreby, ktorý sa krásne prepletá s druhým. Ak mám nadbytok, tak ho viem ponúknuť komunite okolo mňa a zdieľať. No a naopak pri nedostatku môžem využiť sieť vzťahov a požiadať o potrebnú pomoc. Martin, okrem toho, že sa venuje lektorovaniu, je i facilitátorom metódy Dragon Dreamingu, teda dračieho snívania. Dragon Dreaming je nehierarchistická projektová metóda, inšpirovaná systémami, múdrosťou a duchovnými tradíciami austrálskych aborigíncov. Táto metóda je zameraná na decentralizované a participatívne formy projektového riadenia, pričom nahrádza kultúru založenú na princípe výhra-prehra, kedy jeden získava a druhý stráca, kultúrou výhra-výhra. Jednoducho hľada riešenia, pri ktorých všetci získavajú vrátane planéty. Martin sa tejto téme venuje aj na kurze permakultúrneho dizajnu v škole permakultúry, ktorého časť sa v Artkruhu odohráva a okrem toho organizuje i zážitkové semináre venované Dragon Dreamingu samostatne. Tieto dve oblasti sa krásne prepletajú a doplňajú poslanie Artkruhu, ktoré reaguje na dnešný konzumno-spotrebný životný štýl, častokrát bezohľadný k životnému i sociálnemu prostrediu. Poslanie Artkruhu je naopak podporiť harmonické súžitie s prírodou, zachovávať a rozvíjať tradičné hodnoty v súlade s kultúrnym dedičstvom a koloritom krajiny. Ak sa chcete k takémuto životnému spôsobu priblížiť vy, určite navštívite Artkruh, či už ako účastníci kurzu, alebo workshop. Áno, áno. Tak, poďte. Prosím. A berte iba po jednom, zlodeji. Jasne. Rýchlo.